This PDA has rebooted with one directive: to keep you alive. Scans indicate this location supports a diverse and healthy ecosystem. Exploration is conducted at your own risk. Utilizing alien resources is a proven survival strategy. Explore, study, catalog new species, secure food and energy, and gather data on unusual phenomena. Shouldn't have gone so deep. You have suffered minor head trauma. This is considered an optimal outcome. This PDA has now rebooted in emergency mode with one directive: to keep you alive on an alien world. Please refer to the data bank for detailed survival advice. Good luck. Cause unknown. Zero human life signs detected. Ach, čerstvý vzduch a závan z mora, to mi už tak dlho chýbalo. Dobrý deň, dámy a páni, ja vás vítam na mojom kanále po dlhom čase u hry Subnautica. Pred rokom som to hral, ale nebol príbeh kompletný, tak som povedal, že idem pokračovať. Počkám si, až to bude hotové. A už je to hotové. Už máme udelané, už máme hotovo. Takže, pustíme sa do toho. V novom kabáte, v vylepšenom kabáte, v plnej grafike, z týmiacieho sa modulu záchranného, sa k vám hlásim. No, takže povedala Melikiu, či bože, ako sa volá? Som aj zabudla, ako sa ten počítač volá. Že cez tabulátor si máme pozrieť, že čo by nás mohlo zaujímať, takže inventár. Inventár sa troška pozmenil za tú dobu, čo som to nehral. A vlastne berem zpátky, prepínam reset. Čiže vítejte u novej hry Subnautica 1.0. Takže inventár. Tu nebudeme si ukladať veci, ktoré máme, a toto je naša postavička, kde si budeme ukladať nejaké tie vylepšenia našej postavy. Plány. Sú tu nejaké blueprinty, nejaké tie veci, ktoré budeme môcť vyrábať väčšinou vo fabrikátore, alebo za pomoci
tretej osoby. A to na konstruktora. Konstruktor, cez konstruktor sa stavajú vlastne budovy. Takže tu budeme stavať konstruktorom, toto nižšie všetko. A toto vyššie všetko budeme stavať cez ten fabrikátor. Dobre, čo to máme ďalej? Správa signálu. No, takže to tu nebolo predtým. V správe signálu budeme mať vlastne taký sumárum, zoznam, playlist všetkých našich zaujímavých miest, čiže napríklad bojky, ponorky, signály a budeme si to tu môcť prezrieť. Ako zachránimo, dostaneme hneď takto, že ťa by nám kričal na tej vode, lebo tá modrá sa troška stráca. Dobre. Potom to nás sa dá zobrazovať, nezobrazovať na mori. Fotografie. Zatiaľ nemám žiadnu, takže to napravíme. Ups. Tak, F11. Tak, super. Máme nádherný. Jak to galerí. Denník. Takže zatiaľ máme akorát tieto dve hlášky, ktoré sme si už vypočuli. A databáze. Balíček prežitia. Dodatočne sme dvojmyslný zachránny modul. To je ten, v ktorom sa zlodili. Bla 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 bla. Loď Aurora. To je tá, v ktorej sme havarovali, tam tam vzadu. Takže bla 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 bla. To chcem, môžeš si to prečítať. Univerzálny oblek, ktorý nás... To je náš potapecký pohľad. No, nás má nejak chrániť. Bla bla bla. Dobre, tam to moc není. Postup na prežitie, to si musíme prečítať. Ja to som akorát tak blbo otočený, že ten plamienok mám. Takže poskytne prvú pomoc v prípade potreby. Netreba, sme zdraví ako ryba. No, troška nám to. Uďuje ty si inventár dostatných materiálov, zásob určite prídeli. Bože, tá čeština, ja si sem tam lámem jazyk. Preskúmajte prostredie, zistite hrozby a zaistenie hrozeb zdroju. Vyrobte potrebné vybavenie, skontrolujte modul, opravte, vysielajte nové signály. Ďalších preživších, nájdete postaviť trvalejší zázemie. Ja snačka, že nestaneme tu na module. Nájdete na postaviť, no, to sme... Držite fyzickú. Tým, že budeme stále tu naplávať, hore, dole, hore, dole, dole, hore, tak si budeme udržiať fyzickú. Varovanie. Poškodenie databáze. Bla, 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 bla. Čiže nie všetky blueprinty máme dostupné, niektoré sa poškodili, takže si ich budeme musieť v mori nájsť a oskenovať. Na to si musíme montovať skener. Začnete zde, no. Nakoniec dajú to, čo majú byť na začiatku. Pokud toto čtyri, tak ste prežili noc o reakciu ľudí, čili kapitál, bylo na technologie Altera. Gratulujeme, tá težká časť je za vami. Áno, prežili sme, pát. Ešte teraz mám hrčiť na čele od toho plechu. A vaša peda je automatický kristár, to mám znova rešiť, tento operačný systém a jediný čo udržiť nám na živo. Pôvod sa chodím tým na zemi vašich ostatkov obsahuje. Tento je biometrickú životok včasného verovania, plány fabrikátoru, technológií, palubný mikrofón, kameru, celok, vzájemný komputer, je to zrežené. Znamka, až som je pacient služky byli zašifrovaní, mohol byť od mňa pouzdej licencovaný technikami. Konstrukčné plány. Plavidla. Mobilná lodinca, tam si budeme vytvárať lodičky. Podmorský kozák, ten musíme nájsť ako prvý, aby sme to na ne museli plachtiť rukami, nohami. Vybavenie, opravátor, fabrikátor, kultivátor nie, to je farming simulátor. Takže opravátor môže opravovať veci a prosí sám. Ručný skener, no ten budeme potrebovať, budeme skenovať všetko, zariadenia, živočíchy, rastlinky, sami seba. Vzduchové čerpadlo. No, toto je dobrá vec, keď sa chceme potápať hlbšie a ešte nemáme ponorku, čiže na hladine bude plávať tento motorček, ktorý bude naháňať vodu do trubiek a my napríklad v hĺbke 100 metrov sa len približíme k tej trubke a nadýchame čerstvé vzduchu. Výstavba obydlí, akvárium. Ďalší chod. Fabrikátor, to je tá vec, ktorá nám bude vyrábať veci. Konstruktor, ten nám bude stavať budovy. Klub, solárny panel, rádia, nabíjačka, lúžny prostor. Solárny panel, ten nám bude dodávať šťavu. Dobre, takže
Prezreli sme všetko, tak sa vrátime, možno sa medzi tým vyvetralo, ale vyvetralo, stále je tu na smrť, lekárnička. Lekárnička je tiež taký fabrikátor, že vlastne teraz tie 1% a pomaličky to bude nabíjať, až sa znova vyrobí lekárnička. No tu máme ten náš fabrikátor, ale až potom, ako tu napozrieme zásoby, takže máme dve svetlice, dve láhve vody a nutričné tyčinky, ktoré sú celkom fajn. A my máme lekárničku a hasiací prístroj. No a čo tu máme? Takže vo fabrikátore začínam vždy od základu, tak ako Space Engineery. Musíme vytvoriť základné materiály. Čiže základné materiály máme titán, titanový ingot, silikonovú gumu na potrebné chaluhu, sklo z kremenia a dezinfekciu sú akurálo. To mám nejakú elektroniku, že medený drob, baterka, počítačový čip a elektrikárska sada. No, jedlo, akurát vodu si môžeme vyrobiť nekompletný plán, alebo dezinfekcia. Dezinfekcia bola tu na vlastne. Dobre. Vybavenie. Kyslíková láhev, takže potrebujem 3x titán, plutve, silikonová gumu, silikonovú gumu 2x a gumu získavame z chaluhy, čiže dve chaluhy. A dve gumy získam z jednej chaluhy. A takže jednu chaluhu mi treba zatiaľ. Takže to som tu, takže jedna chaluha, lekárničku netreba, hasičak netreba, trubka, toto netreba. Nástroje, skener, materia titán. Na baterku potrebujem meď a ten korál, silikonová guma, takže tu je druhá, baterka, sklo, nožík a konstruktor. No tak to, ten konstruktor bude troška namáž. Takže dneska by sme si minimálne spravili nožík a skener a z výbavy fľašu a plutvy. Dobre, takže šľup do vody. Pozor, rybou, to je... A tu je tma. A, som si takmer... Chytím ťa, chytím. Takmer som ho mal. Bože, čo som... Sme som úplne slepí. Tak zasa. Ideme. Super, mám rybku, tam si zoberiem tieto dve, nie, štyri, to sú baterky potrebujem, alebo takto, tak, no ale poďme sa to na dosť zle hľadať veci. Tak, mám ďalšiu prišerku. To som čo si videl. Nie, to je len flak. Muskuj kurál. Nemusím. Mám ťa. Si myslíš, že mi zdrhneš? Rozbite? A peniaz, áno. Takže máme jeden kusok titánu. Wow, tam to pekne svieti. Fajn. A to je super. Dúfam, že to nájdem. Odkiaľ vyletela tá ryba za mnou. No to, čo buchlo... To, čo buchlo, tak bol akurát ten... Tata. No čo sme si začali nazbierali? Takže máme jednu meď, dve medi. A jeden titán.
Sú by to viac titán. A napríklad v takomto stave. Tak. Calorie intake recommended. A tuším sa rozvidnieva. Blíži sa rána. Nemám lekárničku. Takže tentokrát ma chytila tá potvora. No, plával som moc pomaly. Mám. Tak, ešte jedna. A ešte jedna. Stoj sa. Mám ťa. Fajn. To nie sú. Ktoré to také zjapo? To je škrieka. To je ako papoušek. Či delfín? Skôr taký delfínový. Nie. Má ako v noci. A, vychádza slnko. No, to je nádhera. Jeden mesiac, druhý mesiac. Východ slnka. A tieto svetelné lúče. Kúkajte na to, to je nádhera. Normálne kvôli tejto hre strašne rozmýšľam, že by som si kúpil virtuálne brýle. Len ako Oculus alebo VR, už 20 litrov. Škoda. Detecting increased local radiation levels. Trend is consistent with damage to the Aurora's drive core, sustained during planet fall. Oxygen. A ja som chcel ešte tie chalohy, áno, na plutve. Jasne, aj nožík. A to na spomen chalohy a vidím chalohy. Tak. Prečo si nám čumíka? Nie! Svinia. Dúfam, že ich tu viac není. Bol tam ešte jeden. Ale kde? Takže tu je jeden. Už začnem byť hlavný. Tak kašľa na to. Tady ty chaluch ešte. Nikde nevidím semiačka chaluch. A, už vidím. Ja sa radšej držím pri hladine, aby nám aj neopadl stalker. Emergency. Starvation imminent. Seek calorie intake immediately. Chvíľu ešte vydržíme. Dobre, ja mám tu loď. Tu
potrzeba. Life on this planet grows in unusually distinct and diverse ecological biomes. Further study recommended. Właśnie. A jeszcze nic nie skuszamy. Gdzie jakiś stalker? Kto przykrai? Widzicie jakiego? Nie widzę żadnego. Nic. Lebo są wideo, że w rajkim dacie jest. Ona krmicie. To nam będzie nosić. Czy wychodzimy? 2, 4, 6. Oksygen. Gdzie już widzieliście Wally'ho? Takže toto je niečo ako Wally vo vesmíre. S hasičakom vám to ide rýchlejšie. Rýchlo dnu. Spodkom. Je to rýchlejšie. Tak. A rýchlo do fabrikátora a grillovať. Jedlo. Čuníka. The fabricator cooks small organisms while disposing of the skeletal structure, bodily fluids, and internal organs, thus rendering them safe for human consumption. It is common for those accustomed to synthetic foods to be repulsed by eating an animal carcass. Remember that humans survived this way for millennia. You can too. Vital signs stabilizing. Tak. A mnie chciżowce są dobrało preto, że możemy buď grillować, piecć, albo nakładać do soli. Całą grilluję tak mają, są powiedział, że weciu wiac na zasytia, a nie biorą nam, że nie mamy pod nich żyzeń, ale kiedy ich nasolim, tak wydrży strasznie długo, jako u nas batu. Także filtrowana woda z czujnika uzwolenia z tą mnie chciżowce. Zatiaľ pokiaľ nemáme nožík. Tak, ešte. Som koľko dobral v troch. Ó, štyroch. Dobre, to ešte boli. A môžeme urobiť nejaké náradie? Aj tu je toto ksetica. Tak. Máme kysikovú fľašu. Super. Teraz ideme robiť. A tam ako sme našli tie vrak, ten odpad, ten šrot, tak z toho vlastne pretavujeme naspäť na titán. Ingotne a silikonovú gumu. Dvakrát. Nabral som toho troška viac. A na nič ničie nemôžem spotrebovať, takže... Tak to aspoň robím miesto. Baterky 2 alebo 3, urobím si 3. Vybili sme fabrikátor. Čo teraz? Musíme chvíľu počkať. A koľko? 3. Tuším, prípadová energie stojí. Takže pozrieme sa, čo sme tu navyvádzali. Takže môžeme sa aj napiť. Kde spadla? Kde som vyhodil? Ja som nechtiac vyhodil. Fľašku. Ja som od to vidlo. A tu bola, tam bola, som videl. Tak, takže napijeme sa. Glugdo. Takže máme ešte jednu jedinú ľudu. A nás. A teraz si musíme rozmyslieť, čo postavíme. Takže, o, lepšie veľká kysíka, sklo a striburnú ľudu. Takže musíme povedať striburnú ľudu. Nožík, kde bol nožík?
Tutaj nożyk. Weapons were removed from standard survival blueprints following the massacre on Abraxas Prime. The knife remains the only exception. Operator. The scanner can be used to synthesize blueprints from salvage technology and to record alien biological data. Takže poupravujeme si tu na věci. Což trvá opravit? To si vlastně. No, teraz ještě opravíme to rádio, aby jsme mohli komunikovat s okolním světem. Prohrát zprávu. Rescue operation will be dispatched to your location in 9 hours. Continue to monitor for emergency transmissions from other life pods. Tak dík. 99999. Ještě jsme si chceli vyrobit. Nie, to si nevyrobíme. Nie. Vybavenie. Plutvy. Postal som si už plutvy? Teraz nie. Nie, plutvy ešte nemám. Takže postavím si tie plutvy. Svetlice, ktoré nož mám. Toto mám. Sklo potrebujem jasne. Čiže plutvy. The fabricator draws from available data to provide environment appropriate equipment. Using locally available materials. For your safety, this setting cannot be overridden. Svinia. Ak by mať plný prášok. To koľko ich tu je? Vybuchla. Tak. Ďalšia. Já jsem myslel, že jako chodí, že do mě mám snad pocit. No a teraz bych si mal najít troška kremenia. Tam je kremen. Jeden. Druhý. Ty tam. S tým plutvami to je celkom svižný. Nie, to nebolo nič. Tak, dobre. Takže, čo sme to chceli? Sklo. Aha, to na nič. Spravíme si ešte jednu baterkové rezervy? Nie. A výbava? Toto. Nepotrebujem. Takže mám sklo, mám titán a potrebujem, že on to stejbordu. To si nájdem. A, mám pašnicu. No, už máme tým pádom všetko. Skener, operátor. Skener, operátor, lampička. No a to nás to potrebujem. Elektrikárska sada, počítače, či batéria. Baterku som teraz mimo. No, mám ešte jednu. Ja aj vlastne mám. No a tá počítač...
Čeva sada? Elektrikarska sada, 2 stribra, počitaće očin zlato, medijen drot, a neki ten korol. No, takže, ale pozdravam, že už sa blížime 30 minutám, takže to vyleziem. Takže spravili sme si tie základné nástroje. Vesky na síra. To potrebujem na ten pravo. No a operátor som minul. No, ale čo musím spraviť? Skenovať sa. Self scan complete. Vital signs normal. Continuing to monitor. No, pokneme sa na nožík. Operátor sme už videli a lampičku. Dobre. A stoček sme už videli. Dobre, takže ja sa na vás teším, ja sa na budúce. Ak sa vám tento let's play páči, tak dajte odber, like a sa na vás budem tešiť zase na budúce. Takže ako vždycky, majte sa krásne, píšte básne, lajky, komentáre, zdieľania a ja sa teším zase na budúce. Ahojte.